Tak, dobrý deň, dnes vás zoznamíme Vitajte. s motorkou Java 23 Mustang. Jedná sa o nášho Mustanga, ktorý bol jeden z prvých v Los Javos. Keď sa kúpil, bol v dosť blbom stave. Nemal žiadne svetlá, nemal vlastne ani úchyty na svetlá, nič. Bola to čisto kostra s motorom a nádržou. Svetlá sa samozrejme zohnali. Tu boli úchyty dosť ako proste odrezané, neviem. Originál vidíte, že sú tu není, tak sa musel spraviť takýto hore ručne. Svetlo drží, ale vidíte, že ho smíka. Má svetlo dvojvláknové, ale momentálne je to na jedno vlákno, není tam prepínač, pretože tam není originál spínač, je tu dorobená prístrojovka, ale je tu pomocné svetlo dole a zadné svetlo je tiež úplne iné. Zadný blatník je robený do štýlu takého terénnejšieho, že je menší. Teraz je tam provizorne iba lapač nečistôt, si nevšímajte. Je tu prirobený držiak z boku držiak, na ktorý sa dá dať kanister alebo podobné veci. Výfuk je tiež trochu zvýšený, pretože bol utrhnutý kríž na stúpačky, tak ten sa tam zváral a výfuk sa musel trochu zvýšiť. Tiež sú tu dorábané zadné stúpačky, tie sú ale ešte není dobré, lebo sa ohýbajú, tak sa budú musieť zohnať lepšie. Mustang je po menšej generálke motora, čo sa týka gestu a krúžkov má nové, má vyčistené veci ako sú karbec a tak, pretože nebol pojazdný. Má vyčistenú nádrž, kohútik, všetko. Má aj nejaké nové tesnenia a dá sa povedať, že aj po nastavení odtrhu a tak ten motor už ide dobre. Čo ho ešte čaká, bude predné koleso výmena ložisk, pretože to fakt hádže, to je ešte poznať. Teraz je špinavý, ale keď sa umie, tak ho čaká nový nástrek. Vidíte, že provizorne sa nastriekal žltou farbou. Vidíte, že stekala, nebolo to dobré, takže sa rozoberá, ešte raz sa nastrieka. A myslím, že to aj bude stačiť, pretože toto nebude nejako vyrábané extra do originálu. Bude to robené tak, aby to išlo, aby to aj nejako vypadalo. Sedačka tam není žiaľ originálna, je tam z klasického Pioniera 21 alebo 20. Tak, prejdeme teraz k technickým vlastnostiam motorky. 3,5 konia, klasika, motor 23 Mustang, 3 rýchlosti, manuál. Tak ako vidíš, tu je valec a tu je hlava, je vzduchom chladený. Je to dvojtaktný motor s karburátorom Mikov, filter vzduchový už nie je originál, to je z Čezety. Tak, výkon je 3,5 konia, 2,6 kW. Tu ako vidíme, pod týmto deklom je zapaľovanie kontaktné. Tu vidíš vypínanie spojky. Tu je brzdová páčka na zadné koleso. Môžem povedať k motoru 6500 otáčiek za minútu. Tak, tu máš štart páku, potom ukážeme ako štartuje v nastavení. Ako vidíš, tu je vzadu rozeta, je 67 zubová. Kolesá sú 16, vzadu je drapák, menší, už je trošku zodratý, už má nejaké to stáži. Bude sa musieť kúpiť po výplate. Reťaz je nastavená tak akurát, musí byť aj dobrá, ale musí mať aj vôľu. Myslím, že reťaz je v pohode. Napínák je tu nový z jednej strany, z druhej nebol. Vidíš? Ten je nový. Ako vidíš, tak tu je páčka. Predná brzda, tu máš rýchlopal. Ten sa vlastne dával od 125 hore, ale je tu lepší pre lepší výkon. Tak prejdeme ďalej. Ten moment pridania reaguje na to. Ako vidíš, tu je kvalt páka. Má 3 rýchlosti, radia sa tak, že jednotka hore, dvojka, trojka dole. Medzi každou rýchlosťou je neutrál, jedná sa o radiaci automat, takže nemôžete z jednotky preradiť na trojku, aniž by ste dali medzi tým dvojku. Niekedy je fakt ťažké vystihnúť ten neutrál medzi rýchlosťami. Ako vidíš, tuto je hlavná tryska, tu je voľnobežná tryska, takže keď ti to dusí, tak treba hlavne hlavnú vyčistiť. A keby ti to furt dusilo a máš ich vyčistené, tak treba pozrieť túto kohútik, všetko, či benzín doteká čistý, filtre, a keď je všetko s benzínom v poriadku, tak zapaľovanie bude rozladené. S tým mám ako skúsenosť, to bude podľa mňa tak. No, tak pod týmto deklom sa nachádza spojka, sú tam 2 lamely a jedna medzilamela. Primárna reťaz, všetko. Ešte bol tu dávaný klakson dorobený, neviem presne z čoho to je, ale má to 6 V, funguje, len Anzlý spínač teraz nechce ako si, tak budem musieť vymeniť spínač.
A čo tu ešte je také, myslím, že všetko v pohode, no blatník bol trochu zvýšený, tuto bol urezaný, aby sa zvýšil, takže není akože nejak v originálnom stave, ale je to originálny blatník a je v pohode. A ja ti poviem, že najlepšie sviečky teraz, čo sa vyrábajú, sú NGK, ale najlepšie sú tieto super, tieto pálky, to je 14,5. No pálky sa už žiaľ Bohu nevyrábajú, no je to škoda, tie boli najlepšie. Tie za komunistov vydržali aj 10 rokov. Každý odporúča iné sviečky, ale pál môžem doporučiť. Tak ukážeme, ako to štartuje a taký menší kúsok jazdy. Mám menší kúsok, tuto 3 metre po dvore. No a to bude asi všetko z videa. Môžete dať like, komentár, ak sa vám video páčilo, budeme veľmi radi a predstavíme vám veľmi radi aj nejaké ďalšie stroje medzičasom. Zatiaľ dovidenia a čus! Čus. Tak ja vám dám ešte malú ukážku, v ktorom budú ďalšie videá. Je to CZ 175 477. Je momentálne rozobratá, ale ukážem vám aspoň malé zábery. Je ináč celá kompletná, ináč všetko ide, ako má. Len čaká na nový nástroj taktiež. Ešte treba trochu zapojiť elektriku. A čo sa ČZ týka, je všetko originálne až na nádrž, tá je zo starého typu. Ale to... Dobre, tak ako vidíš, ako už kolega povedal, like alebo odber. Videá ešte budú z Pionierov 207, nejaké traktory ešte a ak budete mať záujem, tak aj z nejakých novších modelov, tu mám ešte skúter, ten teraz je zazimovaný viac menej. A dáme videa aj z 250-ky športky potom. Hej. Dobre, Tak takže zatiaľ čaute. adios.